Na tejto duchovnej ceste príliš zdôrazňujete z konvenčných, bežných perspektív. Neoddelili ste ich v myšlienkovom procese, aby ste išli hlbšie do svojho vnútorného sveta. Ak neopustíte to, čo viete, naučíte sa a získate, povrchné uvedomenie nebude stačiť. Keď posudzujete situáciu, bránite sa jej účelu. Musíte naplno zažiť život z vyššej perspektívy. Všimli ste si, ako vaše emócie menia pravdivosť situácie. Uvoľnenie toho, čo pripájate, vám môže pomôcť vidieť s jasnosťou. Nedovoľte, aby vás váš postoj zdržiaval v pozitívnej sebatransformácii. Skutočná povaha nevyžaduje žiadne logické vysvetlenie. Funguje to tak, ako má byť. Do akej miery si uvedomujete svoju skutočnú povahu? Život je viac ako len fyzické látky. Spoznajte svoju dušu lepšie. Pretože jej emocionálne poškodenie potrebuje uzdravenie. Oslobodenie od karmických bojov si vyžaduje, aby ste pochopili, že negatívne emócie sa môžu prenášať z minulých životov. Každý život závisí od vášho prebudenia, aby ste spustili liečenie. Venujte pozornosť svojim emocionálnym spúšťačom. Ak pred nimi utečiete, vaša duša dlho znáša zranenie. Máte túžbu po trvalej láske. Aby ste dosiahli toto uskutočnenie, táto láska musí začať vo vás. Na úrovni duše sa semienko svetla musí zapáliť vaším svetlom. Nechajte sa bezpodmienečnou láskou viesť domov. Aby ste uvoľnili podmienky, ktoré ste priamo a nepriamo vytvorili. Emocionálne sú vaše hodnoty zdôraznené sociálnym postavením, vzťahom a vlastnou identitou. Sú to podmienené pripútanosti, ktoré sú hranicami, ktoré je potrebné uvoľniť. Vaša autenticita nepotrebuje, aby tieto podmienky zasahovali. Siahnite po svojom najtemnejšom mieste bez váhania a výhrad. Nedovoľte, aby viera normalizovala vaše negatívne emócie. Sú vyliečiteľné. Dovoľ svojej duši, aby ukončila tvoje utrpenie, aby bola ľahká a slobodná. Rozpoznajte svoje semeno svetla, aby ste uvoľnili svoju negativitu. Váš vnútorný hlas je vaším sprievodcom. Musíte si to nárokovať v tichu a ničote. Nekazte tento vnútorný hlas prejavmi. Príjmite svoju intuíciu, jazyk duše. Ak ste sa prejavili, možno ste pritiahli temnú energiu, čo spôsobuje jeden alebo viac symptómov. Na dočasné uvoľnenie negativity spálite šalviu. Majte na pamäti, že podobné priťahuje podobné. Preto je vnútorná práca dôležitá na rozšírenie vášho svetla. Práca na vzostupe duše by mala byť z vášho činu lásky, často sa však zapájate do jednej alebo viacerých z nasledujúcich situácií. Zúfalstvo, zhon, obavy, strach, úsudok a nedostatok súcitu. Do akej miery si uvedomujete svoje negatíva? Keď prechádzate každým karmickým cyklom, urobte malé kroky, aby ste uvoľnili svoju spustenú emóciu. Objavovanie neznámej časti vo vás by malo byť príjemné. Buďte teda vďačnejší a milujte sa bezpodmienečne. Premeňte svoje negatívne názory na príležitosti na liečenie. Táto posvetná cesta nemusí byť bojom. Zvýšte svoje povedomie o liečení duše prostredníctvom senzačného procesu a emocionálneho uvoľnenia. Nakoniec je tu svetlo, harmónia a blaženosť. Cítite sa aktívne alebo pasívne. Určité emocionálne turbulencie môžu spustiť takú extrémnu energiu, ktorá vás rozhádže. V tejto fáze je dôležité mať emocionálny pokoj. Pokojné prostredie môže upokojiť vaše negatívne emócie, ako je strach a smútok, ktoré podporujú pasívnu energiu, a hnev, ktorý podporuje aktívnu energiu. Premýšľate alebo sa príliš snažíte. Skutočný rast potrebuje skúmanie bez vašich nápadov v zmysle, minulosti a viery. Dôverujte svojmu vnútornému sprievodcovi, že okamžité poznanie má odhaliť v správnom čase.
Okrem toho si dovoľte žiť príjemne v prítomnosti namiesto predvídania budúcnosti, čo je návykové správanie, ktorého si nie ste vedomí. Váš čin môže zahŕňať efektívnosť alebo skratku živiacu rôzne negatívne emócie. Osobná túžba, prežitie, strach a neistota sú hlavnými príčinami opustenia bezpodmienečnej lásky. Vyhnúť sa im je jediný spôsob, ako dosiahnuť psychický rast a rozkvitnúť svoju vnútornú hodnotu. Toto je hĺbšie poznanie vašej vlastnej skutočnej formy, to jest plán duše. Musíte sa energeticky presunúť z vášho vonkajšieho života do vášho vnútorného života. Nechajte svoje vyššie ja byť sprievodcom bez environmentálnej stimulácie ako motivátora. Takže už neobetujte svoju dušu, len aby ste získali to, čo nie je vaším najväčším dobrom. Aby ste v živote prilákali hojnosť, musíte nechať odísť svoje negatívne emócie, ktoré generujú negatívnu energiu. Prepustenie je formou vnútorného uvoľnenia prostredníctvom sebauvedomenia a ochoty. Nemôžete obísť, odmietnuť a odvrátiť emócie, aby ste to nazvali uvoľnením. Dobrá spätná väzba má emocionálny spúšťač, ktorý určuje, akú emóciu ešte potrebuje uvoľniť. Keď úroveň intenzity klesá, je to dobré znamenie, že túto emóciu uvoľňujete. Nakoniec, aby ste zvládli uvoľnenie, už nereagujete emocionálne.